Takže Národný park Donauauen, alebo v preklade Dunajské luhy, je rakúsky národný park. Je to jeden zo šiestich rakúskych národných parkov, ktorý sa nachádza okolo Dunaja medzi Viedňou a Bratislavou. Do Národného parku samozrejme môžete chodiť aj sami, bez našho sprievodcu. Nie je to spoplatnené, ale treba dodržiavať určité pravidlá správania sa v prírode a chodiť len po vyznačených turistických chodníkoch alebo jazdiť po vyznačených cyklotrasách. Čo ponúkame slovenským návštevníkom najviac asi je návštevnícke centrum Národného parku Donauauen v obci Ort an der Donau v zámku Schloss Ort, kde ponúkame výstavu o Národnom parku a aj vonkajší areál za zámkom s podvodnou pozorovateľom, kde sa dá pozorovať život v Dunajskom ramene. Pre slovenských návštevníkov máme pripravené viaceré špeciálne termíny, tzv. Slovenské dni v Národnom parku Donauauen, a to sú väčšinou štátne sviatky slovenské, ale aj potom vybrané soboty a nedele. Otvárame 21. marca, máme otvorené denne do 1. novembra a slovenské dni nájdete na našej webovej stránke donauauen.at.